Volám sa Rasťo Baránek, mám 18 rokov, som z Považskej Bystrice. Už 8 rokov sa aktívne venujem horskej cyklistike, konkrétne zjazdu, a v tomto videu by som vám rád priblížil, ako vyzerá môj normálny tréningový deň. Tréning začína šlápaním na cesťaku, potom idem na crossfit a tam začína drina. Po tomto všetkom prichádza najlepšia časť dňa. Konečne vyťahnem zjazdiak, idem na trať a snažím sa byť rýchlejší ako včera. Na záver by som sa chcel poďakovať svojmu tímu Lapier CMS za podporu, takisto všetkým sponzorom, rodičom, ale aj ostatným, čo ma podporujú.